Ja som počul takú vec, že jeden Američan sa raz takto stratil v Jeruzaleme a pokazili sa mu hodinky. Tak behal po tom celom Jeruzaleme, nevedel nájsť jediný obchod, kde by mu to vedeli spraviť, až niekde v takej malej zapadnutej uličke konečne vidí obchodík s vývesnou tabuľou hodinkami, behne dnu a hovorí, prosím vás, viete mi to spraviť? A hovorí, neviem. Prečo? Veď no, ja tu robím obriezky. A prečo máte hodinky? A čo som si tam mal dať? Čiže ono je to vlastne, bohužiaľ, no. No to je, ale to je dobrá reklama na obriezku, hodinky. Akože najvyšší čas.